paráda, že ideme tadiaľ. Ja som riadne rád. Lebo tamto je úplný chodáčik, vieš? A my teraz budeme mať aspoň tak lezenie. Chladnejšie. Ale ešte. Teraz sme sa zase diali trošku. Pol metra vľavo, vpravo. Hej. Vieš, láno furt pôjde rovno hore. Dobre. Čiže kľudne. Ani ja nejdem nikdy tak, ja videl láno presne rovno, vieš. Ono najvhodnejšou cestou. Ako? Najmenšie, cestou najmenšie odpory. A celom to dole majú. Aha. Či majú, celom otoča tvárou do doliny. Presne, mne sa tak tiež lepšie ide. Tak. Tu poď asi pravom. Alebo, sorry, nebudem ti rozprávať nič. Tak, ty keď si držíš to je vonko. Vidíš tam ide, vieš? To je vonko. A ty nervy predtým, ako keby sa vyzerali. No, ďakujem. Tak bude. Aha, to je riadny. Explorované. Tvári sa, že je zima, ale je... A to asi je to vlhkosťou. Ale normálne sa potím na tebe. Na chvíľu. To je také počasie ani. V tričku, zima, v bunde teplo. Marian, Majo, ty teraz poď tu k nám a tu rovno dole kliknú tie machy. Tam začneš schádzať. Hej? Sako, vážne? Pohode, hej. Ty kokos. Hej. Dobre. No, dobre, tu sa chýľa, vidíš? A tu rovno dole, skôr tak možno nohy po tvojej ľavej ruke. Dobre, tu sme na protiváhu nebeka. Kurva, nohu. Dobre. Dobre.
No a teraz postav tú nohu dolu. Je tam, je sa tam kde chytiť? Majo, na ľavú nohu vidíš, keď sa pozrieš, tu sa chytneš, je? No. A na ľavú nohu máš pekný stup, taký maličký. Ešte nižšie, tak pol metra dolu. Tam, ešte, tam. Chyť sa aj s touto rukou tu dolu. Tak a teraz sa postav tou ľavou nohou, tak. No a teraz rob krok dolu. Len tam není. Je Dobre. tam? Dobre. Tam už je dobrý. Tam už sú dobré stupy. Dobre, a teraz doprava choď. Po tvojej pravici. To je. Dobre, chyť sa tých zarezov, tak, toho sa chyť pekne. Pravú ruku posun viac tak a doprava s nohami. Môžeš ísť tým, Maroš? Či Marek? Dobre. Dobre, a stále ideš doprava, Majo. Úplne v pohode. Tam nemáš sa riešiť, tam pekne dolu, ideš do toho. Tak, ruky čo najnižšie, tu aj môžeš sa chytiť. Aha, vidím. Dobre. Tak. A tam máš... Aha, vidím. Výborne. Zase ruka ku kolenu. Tam dolu pri kolenu. Počkaj. Fialka, jak kvitne, tam je chyt pekný. Kde myslíš? Tu jak kvitne... Toto? Aha. Nohy dolu. Dobre, a kde tu dám nohu? Ešte nižšie musíš. Ešte sa musíš. Dobre, mám A chyty. ideš doprava. Môžem dať tú nohu? Tak, výborne. Ideš, Majo. Dobre. Ideš. Poďme. Dobre, si maj pekne na pol. Nepríjemné, no. Dobre. Stojíte dobre, Majo? Hej. Ty, ale výhľady máme aj tak pekné. Už je hode. Výborne. Takže už taký chodáčik, hej? Zvládli sme to bez straty desiatky, aj nám celkom na ten hrebeň prijalo počasie, ne? Že nebola taká hmla, že sme videli ku. Hej, veď No mali užili. viditeľnosť dobrú. Krása. Už som sa na konci neskatoval. Tak ale vyskúšaj, či drží. Skúšaj, no. Čo je ešte len 50% výstupu. Ten zostup to ti na nožičky dá zabrať kvalitne. Trojnožka. Dali sme to. To je jak za odmenu na vrchole. Ale aj belianky, krása.
Teraz za odmenu si môžeme dať 20-30 minút normálne. Ja že klikov povieš. Pol 11. Môžete si kľudne aj kolano. Aha, odopnem. Ja ti ho odopnem, Dobre. aby ste si mohli pofotiť. Hej, v kľude. Fajne sme tu dali. Na parádu. Gratulácia. Fajne to šlo. Trošku som sa vyššie obával podľa tých videí, čo som si kúkol. Hej, veď ako video je. Dobre, ste si Základ by Vidíš, bol. sa vám môže